Boli sme oslovení s ponukou na konanie jazzových večerov u nás v hoteli Národný dom a boli sme veľmi radi. Raz, jeden, dva. Muzike sa venujem v podstate od malička a jazzu ako takému približne posledných 15 rokov. V súčasnosti máme s kolegom Vládkom Vizárom viacero zostav jazzových. Jednou zostavou je taká komorná jazz pre dvoch, kde hrám gitaru a Vládko trombón a spievam. Ďalšia zostava je tradicionál klub Revival, kde hrám aj banjo, aj gitaru, aj spievam. To je taká zostava tradičného jazzu. A vo formácii Soft Jazz Society tam hrám zase gitaru a spievam a tá sa venuje takému trošku modernejšiemu jazzu. Mnoho ľudí, keď má nejaký problém psychický, povedzme, tak navštívi psychológa alebo psychiatra. A ja si vezmem do rúk gitaru a hrám. Študujeme to, nacvičili sme, rozpísali, hráme. Jazz je menšinový žáner, dostal svoje miesto aj na Slovensku veľmi výrazne, lebo prvé kapely vznikali okolo roku 1950-51, čiže za hlbokého socializmu, ale napriek tomu, že súdruhovia nemali radi jazz, nebola to ich budovateľská hudba, napriek tomu, keď bola dobrá jazzová hudba, tak sa ňou aj vedeli pochváliť, vedeli ju propagovať a prezentovať. Jazz žil veľmi dobre a veľmi výrazne a zasahoval do kultúry. Po 89., keď nastala doba brodenia aj kultúrneho, tak jazz naviazal na svetovú situáciu. Vznikali nové jazzové festivaly, nové orchestre, že sme sa zaradili medzi svetovú úroveň konzumentov aj producentov jazzu. Mne sa tento koncert veľmi páčil. Je to pre mňa určite veľká hodnota a veľmi si to cením, že sa ešte stále nájdu ľudia, ktorí hrajú aj takúto muziku. Uvidíme, ako sa budú vyvíjať ďalšie koncerty a vystúpenia a dúfame, aby z toho raz bola tradícia.